Hlad a podvýživa práve teraz ohrozujú životy 200 miliónov detí. Bez okamžitej pomoci sa nemusia dožiť zajtrajšieho dňa. Je veľmi ťažké sa na to pozerať. 7-mesačný Umara je akutne podvýživený. Obvod jeho vychudnutej rúčky nie je väčší ako hrdlo sklenenej fľaše. Jeho život môže zachrániť len špeciálna terapeutická výživa. Staňte sa svetovým rodičom UNICEF ešte dnes. Príspevok 12 eur mesačne zachráni za rok 3 podvýživené deti. Vďaka svetovým rodičom UNICEF sa k malému Umarovi dostala pomoc včas a teraz už je mimo ohrozenia života. Ďalšie deti však potrebujú pomoc práve teraz. Staňte sa svetovým rodičom UNICEF ešte dnes. Navštívte www.unicef.sk a registrujte sa. Alebo nám zavolajte.